uznávate? Viete, ja neuznávam politiku, kde sa legitimizuje rozkrádanie verejného majetku. Za 23 rokov bolo v našej republike rozkradnutých a sprivatizované majetku v objeme 8 miliónov slovenských korún. Za 23 rokov bolo v našej republike rozkradnutých a sprivatizované majetku v objeme 8 miliónov slovenských korún. Za 23 rokov bolo v našej republike rozkradnutých a sprivatizované majetku v objeme 8 miliónov slovenských korún. Za vlády Roberta Fica bolo v rámci kauz, ktoré boli prepierané aj medializované, rozkradnutých 6 miliárd eur. Za vlády Roberta Fica bolo v rámci kauz, ktoré boli prepierané aj medializované, rozkradnutých 6 miliárd eur. Za vlády Roberta Fica bolo v rámci kauz, ktoré boli prepierané aj medializované, rozkradnutých 6 miliárd eur. Za 10 rokov vstupu zahraničných privatizérov do SPP bolo z tejto krajiny vytunelovaný a vyviezol sa 64 miliárd korún. O ktorej politike, pán moderátor, rozprávate? O ktorej politike rozprávate? O tej, ktorá priviedla našu spoločnosť do stavu krízy? Prečo na Ukrajine? Veď nech vláda, ktorá rozkráda systematicky majetok a je z toho usvedčená, odstúpi. A prečo na Ukrajine? Veď nech vláda, ktorá rozkráda systematicky majetok a je z toho usvedčená, odstúpi. A nebude potrebné žiadne násilie. To, že sa dnes radikalizuje ulica, je len odpoveď na to, akým spôsobom arogantne pristupuje k svojej moci vláda, že zneužíva svoju pozíciu. Nie je to práve tým, ako podporili a motivovali. No ak prestane vláda a zodpovední činitelia, ak prestanú kradnúť, tak tá radikalizácia na uliciach nebude. Tá radikalizácia je reakciou na to, na dlhodobú nespokojnosť s tým, ako je spravovaná krajina. Ľuďom je čoraz ťažšie a ťažšie, pretože systematicky sa v našej krajine vykrádajú zdroje. A bohužiaľ vykrádajú sa aj za tejto vlády. Za vlády, ktorá ľuďom klamlivo sľubovala istoty. Zavádzanie stoličky, alebo čo bolo tým divadlom? Nie, to je odovzdávanie karafiátov a sľubovanie vianočných dôchodkov dôchodcom. To sa dialo v parlamente? No ak by títo dôchodcovia vedeli, že za vlády Roberta Fica bolo ukradnutých 6 miliárd eur, vďaka ktorým by mohli mať dôchodcovia nielen vianočné dôchodky, ale mohli by mať riadne dôchodky počas celého roka, asi by už takúto dôveru vo vzťahu k vláde nepožívali. A tu vidím veľký... Ak by títo dôchodcovia vedeli, že za vlády Roberta Fica bolo ukradnutých 6 miliárd eur, vďaka ktorým by mohli mať dôchodcovia nielen vianočné dôchodky, ale mohli by mať riadne dôchodky počas celého roka, asi by už takúto dôveru vo vzťahu k vláde nepožívali. A tu vidím veľký problém práve v tom, na čo sústreďujú pozornosť, ak dovolíte dopoviem, tu vidím veľký problém práve v tom, na čo sústreďujú pozornosť médiá. Namiesto toho, aby sa liečili problémy v príčine, a ja som nevidela, že by tu prebiehala nejaká intenzívna informovanosť o tom, ako sú systematicky rozkrádané naše spoločné zdroje, ale vy riešite veci a poukazujete na vývoj veci v dôsledkoch. Ja som upozorňovala celý čas vládu na to, nech prestanú robiť takéto podvody, lebo vďaka týmto podvodom a vďaka systematickému tunelovaniu štátnych zdrojov sa ľuďom žije ťažšie a ťažšie. V našej krajine zdroje nie sú. V našej krajine je zdrojov dosť, lebo na jednej strane máme ľudí, ktorí sú nútení žiť buď zo 60-eurových príspevkov v rámci sociálnej podpory, dávky hmotnej núdzi, alebo napríklad sú zamestnaní za 150, 200, 300 eur. Čím idete ďalej na východ Slovenska, tým je to horšie. A na druhej strane my máme vo vláde sociálnych ministrov, ktorí majú miliónové hodinky, vozia sa na miliónových limuzínach, žijú v 100 miliónových vilách a užívajú si radovánky na jachtách. Kto to všetko zaplatí? Čo má toto spoločné so sociálnou politikou? Aké právo, morálne právo majú títo sociálni ministri kázať ľuďom a na čo len pomyslíme? Na podporu rozvojových impulzov, či už malých stredných podnikateľov, alebo aj živnostníkov. Ja už proste neverím tomu, že v našej krajine zdroje nie sú. V našej krajine je zdrojov dosť, lebo na jednej strane máme ľudí,
ktorí sú nútení žiť buď zo 60-eurových príspevkov v rámci sociálnej podpory, dávky hmotnej núdzi, alebo napríklad sú zamestnaní za 150, 200, 300 eur. Čím idete ďalej na východ Slovenska, tým je to horšie. A na druhej strane my máme vo vláde sociálnych ministrov, ktorí majú miliónové hodinky, vozia sa na miliónových limuzínach, žijú v 100 miliónových vilách a užívajú si radovánky na jachtách. Kto to všetko zaplatí? Čo má toto spoločné so sociálnou politikou? Aké právo, morálne právo majú títo sociálni ministri kázať ľuďom, ako žiť zo 60 eur? Kto si toto dokáže predstaviť? Veď na Slovensku je čím ďalej tým väčšia nerovnosť. Ten problém vlastne v rámci politických strán. Voliť zlodejov, klamárov a lotrov do vrcholovej politiky. Máte možno predstavu, kedy sa vám to podarí? Lebo iste to nie je beh na nejaké krátke trate. Tak ale je to síce ťažká cesta, ale nevyhnutná cesta. Tak by si veľmi trúfate. Ja ňou kráčam. Ďakujeme pekne. Pani minister, ďakujeme pekne, napriek tomu, že ste neodpovedali na viacero otázok, no veľmi radi, že ste... Tak to je váš názor, viete, vy ste pripravili túto reláciu tendenčne, videli aj to, čo vy robíte, pán redaktor, a z toho samozrejme urobia si samotní títo občania úsudok. Vážení diváci, aby tu bola láska. No iste, áno, je potrebné zvyšovať toto uvedomenie, lebo ak toto uvedomenie ľudí bude vyššie, tak už si nikdy nebudú spomedzi seba voliť zlodejov, klamárov a lotrov do vrcholovej politiky. Máte možno predstavu, kedy sa vám to podarí? Lebo iste to nie je beh na nejaké krátke trate. Tak ale je to síce ťažká cesta, ale nevyhnutná cesta. Tak by si veľmi trúfate. Ja ňou kráčam. Ďakujeme pekne. Pani minister, ďakujeme pekne, napriek tomu, že ste neodpovedali na viacero otázok, no veľmi radi, že ste... Tak to je váš názor, viete, vy ste pripravili túto reláciu tendenčne, videli aj to, čo vy robíte, pán redaktor, a z toho samozrejme urobia si samotní títo občania úsudok.